Das war die Polizei. To je tiež krásne. A to som ani nevidel predtým.天気が良くなったから余計この距離感が増しましたよ。これがね、昔からこう揺れるのがね。抜けるんちゃうかと前にtam som Jo, Peťa som toto ani nevidel. To je krásne, ale Slovo som nepozoroval to. To je to isté ako s Matterhornom, že poistíme, že to nespadne. pozerá všade a ale aj tá krajina všetko to urobí tam aj fotky. Celá je stále sem. Je taký pohľad. pekne. Nechceme fotku? Čo? Nechceme fotku? Tu sa postav fotku, ty to budeš držať. Á, to je špatne. Aha. Sa boja všetci. Tak nezvyk, vieš, ako. Keby si teraz pôjdeme po mne, tak... Ale keď ju po tých doskách, ale si... Budeš to? Budeš. A Martin? Pôjde, ja mám kopec. A teraz A za môžeš tebe? aj spoločne, však trochu bližšie. Ja tam každému. Posuní to vzadu, zhodí. A ja teba? No môžeš. Ale tu... Nebude to moc dobré vidno, ale... Skús ako to, aby tam dačo bolo. Skús. Ide? Mohol som ísť vyššie, aby nebolo vidno zapravené, ale Pohode. z vás by nebolo vidno. A tam sú ľudia dole. Zapravuje, či som dobre. A ja idem ďalej, hej? Aj dobre si. Tak skoro ako keď tá netier fotí. Ešte raz. Nie, to pôjde. Nie, no tak ešte raz, aby som mal fotku. Ja som zatiaľ tam, že mal to taká ďaleko. No tu máš málo miesta. Ešte raz. To bude v pohode. Toto je dobrá. No to bude v pohode pre teba. Postavte sa ešte raz. Ale nespadne ti to z ruky, lebo keď spadne z ruky, tak koniec. Tak už si sa rozlúčil, hej, s mobilom? Poď bližšie. Už musí byť rýchly. Nemáš to na takto. Teraz? Máš? Skús, no dobré. Bude. Pôjde. Skôr som rovno mal. Nemusíme ísť ani ďalej, či ideme? Nemusíme, to by sme sa aj tak iba otočili. No, takto vychutnať výhľad. A tam je jedno jazero, či to je jedno, či to sú dve? Tu je kopec jazier.